Aká je to maska? Som rybana. Rybana, a kde máš koňa? Cigáni zjedli. Dobre, takže poprosím masku číslo 2. Nie je tu ani jednotka, ani dvojka, tak číslo 4. Štvorka, maska číslo 4. Tak to som sám zvedavý, opatrne, hore sú tie schodíky, opatrne. Tak, aj keď za každého prezidentu obecný úrad dáva 100 eur. Takže čo ste za maska? Tak ja som Bio. Gagaga. Dedo. Dedo aký? Aj to je táto. Á, to je Kapelmeister, áno. Takže máme tu dve vynikajúce spevačky so svojím otcom. Opatrne dolu. Číslo 5 poprosím. A číslo 5, to máme určite nejakú športovkyňu, mažoretku. To vidíme. Mažoretka. Aká? Kordovanka. Výborne, Kordovanka z Rajca. Tam prišla sa ukázať, vie aj niečo, áno, pozrite si Marešku napríklad, áno, nech sa páči. Potlesk, áno, číslo 6. Číslo 6, no, pozor. A tak ja mám dobrú poistku, nie je to jedno. Môžete. Takže vy ste? Dobrý večer, my sme vikingovia. Vikingovia. Aj ty si viking? Alebo žena vikinga. Dobre, tak tu máme vikingov z ďalekých krajín, číslo 6 a sedmičku, poprosím sedmičku. To je taká škaredá baba sedmička, to je neuveriteľné. Čiže sedmička je to. Starý som, ale takže máme tu Markušu podľa všetkého. Sedmičku smrdí ako naozajstná Markuša. Poprosím osmičku. Číslo 8. Tak to naozaj neviem, kto je. Toto len môže byť takáto slávna dvojica. Pre istotu idem sem ku vám. Lebo to je... Idete len, poďte len. Áno, opatrne. Madám, môžem pomôcť, madám. Tak. Tak sa vám predstavte. Kto sa pýtal? Ja sa pýtam na masku číslo 8. Jak sa voláš? Kto sa volá? Ako sa voláš ty? Ja sa volám kapitán Morgan. Ja som Homer. Na to si musíme jeden vypiť. Tak to som zvedavý, čo máme, jakú dobrotu. Tu a puf a muf, takže na zdravičko, detičky sú zaopatrené doma, takže môžeme, hej, super, na zdravie. Na zdravie, ak máte, dáte si aj vy. Jaké sladúčke, dobručke. A musíme dať aj ženám trošku slovo. My sme nerozumeli, ale je to jeho manželka, takže... Utlačená žena v domácnosti. Utlačená žena v domácnosti. Super, maska číslo 8. Poprosíme masku číslo 9, opatrne dolu. Ďakujeme za pívečko, super. Opatrne. Maska číslo 9, čiže aj maska číslo 10 sú spolu. Dobrý večer, takže sa vám predstavte. Ja som Gejša. Gejša, super, takže po polnoci chlapci máme robotu. A číslo 10, doktor. Čiže keby náhodou sa niečo stalo, máme tu aj doktora, s tou gejšou predsa len niekedy čosi nemusí úplne nič. Takže ďakujeme pekne, nech sa páči. 11. Maska číslo 11. Ty brďo. Wow! Ešte nie je povod, aby strašidla lietali. Vy ste? Tri striky? Výborne, odkiaľ ste prileteli? Na červených kamenech. Či ako to bolo? Obcovali s ďáblem. Takže super, pozor na metli, dávajte si pozor.
pozor, aby ste si nepolámali, lebo tá už je taká väčšá, takže 12 maska, 11 maska, 3 čarodejnice, poprosíme 12 masku, 12, wow! Postavička nášho vlády, môže zostať dolu radšej. Áno, vedeli. Takže, vyjde, super, máte do strany, ešte ďalej. Podaj sa, ešte krásne, tak to je fakt naposled. Takže vy ste, čo za maska, kde ste? Raďavák, uchylák. Takže to je nejaký vyšší level raďaváka plastu. Takže super. Ďalšiu masku poprosíme, nech sa nám príde predstaviť. Pozor, opatrne dolu. Ešte kúček, super, už je na schodíku. Super, výborne. Takže maska číslo koľko? 13. Maska číslo 13. Toto malo dávno spáť, ale tak to už sa dá robiť. A čamalé romále môžu už hore nájsť. A to je taká nekompletná rodina, masku nemajú. Však je to rozotreš v tých plienkach, bože. Ale hej, ja cítim. Takže sa nám predstavte. A Rania a moja dcerka Esmeralda. Esmeralda už je aspoň nadávať? Nevieš nadávať? Musí cícať, takže pozrieme sa, ako sa to cíca. Wow, krásne. Super. Minule som čítal, taká 12-ka cyganka písala, že mám 12 rokov, ešte nie som tehotná. Nie je môj brat teplý? Poďte novú. Máme ešte masku číslo 14. Máme ešte 14 masku. Mne sa zdá, že už nie, že sme máme krásne číslo 13 masiek. Takže poprosím DJ-a, aby nám pustil ďalšie kolo dobrej muziky.